Vítajte, nachádzame sa na jednom unikátnom mieste v Starej Ľubovni, kde si dnes predstavíme modernú výstavbu rodinných domov, ktorá je doslova obklopená prírodou, históriou a pohodou. V prvej etape si ukážeme 7 rodinných domov, ktoré sa momentálne dokončujú do stavu holodomu a onedlho budú pripravené na odovzdanie. Takže stačí si už len vybrať ten svoj. Nech sa páči, poďme si ukázať jeden z nich. Predstavujem vám štvorizbový rodinný dom o rozlohe 112 m2, ktorý má väčšinu miestností prakticky orientovaných na juh. Dom má 2 detské izby, spálňu s veľkorysým šatníkom, priestrannú kúpeľňu, toaletu, technickú miestnosť, komoru a v neposlednom rade veľkú kuchyňu, ktorá je prakticky ostrovčekom oddelená od modernej obývačky. K rodinným domom bude viesť asfaltová prístupová cesta s verejným osvetlením. Vykurovanie vo všetkých domoch je riešené tepelným čerpadlom a sú napojené na vodu, elektrinu, spláškovú a dažďovú kanalizáciu. Keďže sa nachádzame v nádhernom prostredí, priamo pod hradom, máme tu nádherné výhľady na Vysoké Tatry, pozývam vás opäť vonku. Nech sa páči, veď presvedčte sa sami. Ak sa chcete dozvedieť viac o aktuálnej dostupnosti týchto novostavieb, neváhajte nás kontaktovať.